blíži sa nám za chvíľočku jeseň, ideme si chrániť imunitu. Máte nejaký liek alebo nejaké vitamíny, ktoré užívate, obľubujete na jeseň, vlastne doplňate si imunitu? Áno, je to hlavne, čo by som mohol dať do pozornosti, tak sudová kapusta, kvasená kapusta, a to by mohli normálne aj na tržniciach predávať, voľa kedy to bežne bolo dostať. Nebudem robiť reklamu, toto by sa mohlo potom vystrihnúť, ale bratislavská miletička a kdekoľvek na tržniciach proste ste našli kvasenú kapustu, čo už dneska nenájdete. Asi myslím, že ani tie vírusy niektoré nebudem menovať. Všetci vieme, aká je situácia, o aký vírus sa jedná. Ani ten by nemusel byť, keby sa predávala normálne kvasená kapusta. Takže si myslím, že kvasená kapusta je akože liek na tieto vírusy. Čiže hľadáte skôr takú prírodnú bio, akože doplnenie tých vitamínov a tak? Áno, skôr takto, čerstvé ovocie a tak, zeleninka. Keď sa pozriete, tak hneď rovno za vami je práve taký stánok, tak tam určite vám povedia, že majú všetko len bio. A nechcem teda robiť reklamu, ale stálo by to za to sa popýtať aj takto predajcov, že či to ľudia kupujú a tak. A máte to na sebe odskúšané, že tá kyslá kapusta vôbec funguje? Funguje, to určite funguje. Lebo to jeden čas som sa dozvedel, že americkí vedci to dávali sliepkám kvôli nejakým vtáčim vírusom a v podstate naše staré mami už to dlhé roky predtým používali, takže je to starý babský recept a zrazu proste sa príde na to, že to pôsobí proti chrypkovým vírusom, tak a respiračné vírusy, no tak to je, staré recepty proste sa vyťahujú a po rokoch sa zisťuje, že starí rodičia mali v konečnom dôsledku pravdu. Že generácie pred nami majú niektoré veci odskúšané a my im teda niektorí nedôverujeme. A hlavne treba dať na radu starších, podľa mňa. A bývate často chorí v tomto období? Ani nie. Zo začiatku som býval ako v detstve, ale potom som prešiel fakt na vitamíny a iba prírodné vitamíny a človek prežije. Ale ako sa hovorí, nevieš dňa ani hodiny, takže dúfam, že ten najvyšší vie, čo robí, prečo ma nechal. A ak zobral mladších, no tak má svoje plány a to nevieme nikto odhadnúť. Ako doplňate imunitu alebo ako sa chránite pred týmito vírusmi, chrypkami? No, pijem veľa čajú, napríklad bylinkových čajov a tak. A veľa tekutín a tak sa chránim pred chrypkou. Treba len veľa piť, aby to človek vypotil. Teplý čajík na večer a tak. A užívate aj nejaké vitamíny alebo nič také? Jablčka, banány a to je všetko. Ja chemikálie nie. Veľa jablk jem. No. A bývate často chorá, alebo vás tie choroby obchádzajú? Ale tak nebývam chorá často, no. Nebývam. No, u mňa by sa neuživil pán doktor. No, ale už tak, keď treba, no tak už človek ide, ale nie. Už som nemala chrípku, je ešte aj 10 rokov. Čiže chrípku ste nemala dlhodobo? Dlhodobo som nemala chrípku, no, aj 10 rokov. Takže tak. No. A čím vlastne si ju chránite? Len tým pitím čaja, jem ovocia? Áno, jedením ovocia, no. A už keď tak veľmi, že niekedy cítim trošku teploty, tak si acylpirín dám. A to je môj liek, acylpirín. Čiže žiadny sírup domáci, nejaký bazový, alebo nejaké takéto liečiva? Nie, nemá kto chodiť na to, ale ja to ani neviem robiť. Ja normálne čaj si kúpim, lesnú zmes a tak. A tak. A do čaju pridávate voláku medicínku? Nie. Nie, ja to buď ostro, alebo žiadno. Ale do čaju nie. Isto nie. Leto nám skončilo. Vieme, že tu máme chrypkové obdobie, vírusy a tak ďalej. Máte nejaký recept tajný, alebo užívate nejaké výživové doplnky, alebo niečo, ako sa chránite imunitu? Tak ja užívam, ako by som povedala, celoročne hodne vitamínu C a
zeleniny, ovocia a proste také striedme stravovanie a myslím ešte, že najviac pomáha pohyb a proste tak, taká myseľ, akože pozitívne myslieť. To je hlavne, to si myslím, že tak na tú imunitu veľmi pomáha a potom sa na nás nebude chytať ani korona a tie ostatné veci. Takže hlavne pozitívna myseľ a hýbať sa. Ľudia sa málo hýbu, si myslím, celkovo, takže ja asi tiež. Že, ale to nie je ani o tých postavách, ale proste, aby bol človek taký ohybný, aby sa snažil ešte stále niečo tvoriť a poprípadne pomôcť ľuďom, pokiaľ on sám sa, ja neviem, už nudí, je na dôchodku a tak snažiť sa aj nájsť také aktivity, že v rámci pomoci iným ľuďom. Myslím, že by to ľudia ocenili zas tí, ktorí nemajú tú pomoc a potrebovali by ju. Takže je to tak vlastne všetko o ľuďoch. Navzájom si pomáhať, byť k sebe úprimný a dobrý. Chcel by som vedieť, že čím sa vlastne chránite pred chrípkovým obdobím, nejaké vitamíny užívate alebo máte nejaké domácu liečbu? Je ako, ktorá má imunitu. Človek ako má imunitu, podľa toho, ináč nie, podľa toho, ako má imunitu, či má slabú, alebo silnú, tak podľa toho sa... No a vy konkrétne doplňate nejaké vitamíny, alebo? Tak vitamín väčšinou takto, sem tam ovocie, alebo jogurty, a ináč nie takto. A bývate často chorá? Ale tak nie, často chorá, tak použijem paralenky a už je to dobre. Čiže nechránite sa ničím špeciálnym, nie. Ako teraz cez obdobie korony, dá sa povedať? Ale kde, to sa nedá už ani veriť. Jeden povie tak, druhý povie tak a teraz tu všelijakí tí ľudia, že všetko berú dokopy, to je nič. To prejde ako vzduch. No, lebo jeden z toho robia ľudia paniku a to je ešte horšie. Majú z toho stresy, strach a všetko môže dokopy, tak musí to brať ako normálny život. No. A niekto je alergický, niekto je nealergický, no také bola čo. Tak je to tak. Musí to každý prežiť na vlastnej koži. A mňa by zaujímalo, či sa chránite alebo nejako pred, vlastne tvoríte si imunitu nejakými vitamínmi, alebo máte nejaké domáce liečiva, alebo niečo takéto. Tak ako som už spomínala, tak výživové doplnky u nás idú, aj, keby som to tak povedala. Z rôznych firiem využívame, nastavujem ich podľa potreby aktuálnej, čo potrebujeme posilniť, ktorú oblasť, ktorý orgán, ktorú dráhu podľa ročného obdobia. Takže výživové doplnky, nejaké vitamíny a plus bylina čaje. Čo by ste mi odporúčili? Teraz? Mm-hmm. Pred aké? Akú prevenciu? Však chrípky, obdobie vírusové je tu, máme tu. Čím by som si mohla ja chrániť? No, tak to by som musela si menovať už firmy. No, to nesmiete. To nesmiem, takže... Tak... tak niečo ako prírodná medicína, niečo, čo má... Tinktúry sú na harmonizáciu vlastne dráhy pľúc, hrubého čreva. Je na to slez lesný, napríklad výborný. Potom sú to všetky fialové byliny, ako materina duška, duška tymiánová a ďalšie. No a skôr takou prevenciou, hej, vitamín C, D, teraz odporúčaný, zinok odporúčaný. Takže omega-3, mastné kyseliny, aby sme si tú imunitu chránili a potlačali tie zápalové veci v tele, takže asi tak. A cesnak, cibuľu, osvečené. A máte to na sebe vyskúšané, áno? Áno, určite. Roky.